V našej relácii listujeme ďalej s Francom Listom a s našou hostkou Petrou Pogády, skvelou klaviristkou, ktorej interpretáciu diela La Campanella sme si práve mohli vypočuť. Petra, Liszt bol človek svojský a viem, že to, že práve on stojí za vznikom toho, aby existovalo niečo také ako klavírny recitál, takže to má svoj dôvod. Áno, myslím si, že práve, že to veľmi vyhovovalo jeho osobnosti. On sa veľmi často hovorí, že Franz Liszt a Chopin, že to je romantická klavírna hudba, ale ja si myslím, že oni boli veľmi rozdielní. Samozrejme, aj tá hudba je rozdielna, ale aj typovo. Vieme napríklad, že Chopin bol skôr ten utiahnutejší, introvertný umelec, ktorý za celý svoj život nezahral viac ako 50 koncertov, čo vlastne pre fakt svetového koncertného klaviristu je to vlastne jedna sezóna. Hej? A Liszt vyhľadával to publikum a miloval veľké sály, miloval práve tento ošial, čo vlastne on evokoval u svojho publika. A on vlastne zakladateľom toho recitálu, to, čo sme už spomínali, že ten koncert, kde je ústrednou postavou ten klavirista. Lebo kedysi to bolo tak, že vždy bol miešaný program. Takže na začiatku povedzme, že bol nejaký kvartet sláčikový, potom možno bola nejaká huslová skladba, potom nejaká pieseň a potom medzi tým jeho klavirista. Ale samozrejme Franz Liszt, ktorý už bol takou hviezdou, si myslel, že bola taká jeho výsada, že si myslel, že on predsa naplní celú sálu. A potom podobne ako Paganini, dnes samozrejme beží ináč, ale Paganini napríklad v Janove si prenajal celý operný dom a naplnil ho. Už to bola taká určitá spoločenská udalosť, že idem na koncert Franza Liszta alebo Paganiniho a samozrejme úspech mu dal za pravdu. Tieto koncerty boli vypredané a bol to veľký úspech pre neho. Pretože samozrejme nesáme tie CDčka, ale kedysi to bolo naozaj niečo zvláštne, že idem na koncert. Ako koncert bol zážitok a nebolo to také ľahko dostupné ako kedysi. Pretože dnes už máme aj tie nové prostriedky a už to všetko je rýchlejšie cez YouTube, ale možno, že kedysi naozaj nejaký taký fanúšik Liszta musel ísť a viacero dní sa musel vybrať na cestu a potom mohol vypočuť svoj veľký idol. Ja som našla taký krásny výrok od Liszta, ktorý naozaj túto svoju zanietenosť za hudbu, ktorá sa mu teda aj úspešne vyplatila, nejako hovoril o tom, že radšej budem všetko iné na svete, než hudobník v službách veľkých pánov, platený ako cirkusant alebo cvičený pes. Ano. Je to taký silný výrok, ale toto práve ukazuje, že on bol naozaj hudobníkom veľkých sál, nielen teda ten nejaký salónny splatený hudobník. Mohol si to dovoliť a ako hovorím, vždy mal tie sály plné. Takže tým pádom si mohol vyberať aj miesta, kde bude koncertovať. Samozrejme, tiež aj vtedy, tak ako dnes, vždy bola aj otázka kontaktov, takže on samozrejme mal kontakt v tých najvyšších aristokratických kruhoch, v kruhu duchovenstva, až po kráľov, cárov. Takže on naozaj tieto kontakty mal a bol veľmi cenený v týchto kruhoch. Vieme, že teda jeho súčasníkom bol Chopin. Minulý rok bol Chopinov rok. Tak možno by sme si pre porovnanie teraz mohli vypočuť v tvojej interpretácii krátku časť z tvorby Chopina. Čo to bolo konkrétne? Aké dielo, ktoré ponúkneme teraz? Bude to Berceuse, takže kolísanka. Bude to kolísanka alebo uspávanka od Chopina. Takže Petra Pogády a Chopin. Chopinovsky sa vraciame opäť k
k Francovi Listovi, pretože to boli súčasníci, vypočuli sme si kúsok z jeho tvorby. Keby si ich mala porovnať, ako sa ti hrajú Liszt a Chopin? Tak ako som povedala, ja si myslím, že vždy v diele skladateľa počuť alebo cítiť osobnosť toho tvorcu. A tá hudba Chopina je taká intimnejšia, je taká introvertnejšia, lebo je známe, že Chopin uprednostňoval koncertovanie v tom malom kruhu, v tom salóne, kde možno chcel 10, 12, 15 ľudí, také nocturno, alebo možno nejaké prelúdium. A jednoducho je to taká hudba, možno taká osobnejšia u Chopina, a u Liszta je to ono sa to vždy tak ťažko, hľadá sa vždy slova na to, aby to opísať, ale myslím si, že Liszt je viac extrovertnejší, ale u Liszta samozrejme, on sa to aj preto ťažko porovnáva, pretože Liszt vlastne mal dvakrát tak dlhý život ako Chopin. Nie? Chopin zomrel veľmi mladý a to je vždy ťažko povedať, že akou dráhou by sa uberal ten skladateľ. A ono, samozrejme, tie rapsody alebo možno tie efektné skladby Liszta boli skôr v mladosti a potom, keď už bol starší a už možno tak viac duchovnejšie sú tie skladby orientované. My máme na zemi aj práve fotografiu, kde on je teda ako keby v takom oblečení ABho. Prečo? No, Francis bol vlastne tým človekom, ktorý možno, že ľudia si myslí, že všetko dosiahol, hej, tak mal úspech, potom obdiv, fakt jeho hudba bola žiadaná, on sám bol veľmi cenený a možno, že mal potom možno mu niečo tak chýbalo v živote a že na sklonku života sa potom obrátil a dal sa aj vysvetiť a bol potom AB. A veľmi rád aj chodil potom do tých salónoch, alebo aj po koncerte, alebo aj keď učil práve v tej sútane toho ABho. Viem, že ty veľakrát teda si hrala aj tie také svetské skladby, aj tie duchovné. Je to rozdiel, keď ich hráš? Hrať niečo duchovnejšie? Určite je to rozdiel. Ja som napríklad teraz, je to aj v 15. marca to hrám, je to skladba, ktorá sa volá Benediction de Dieu dans la solitude. To znamená, že požehnanie Boha v samote. A to je také, že už to je taká zrelá skladba a samozrejme, že človek sa ináč pri tom cíti. Je to také, má to takú inú auru, už také, že fakt, že sa človek cíti v nejakej inej sfére až. A možno keď sa hrá taká maďarská rapsódia, ktorá je veľmi ohnivá, veľmi temperamentná, ťažko sa to porovnáva, ale rozhodne je to iný pocit. Myslím, že aj pre poslucháča je to isté. Keď človek hrá túto rapsódiu, mohli by sme si možno vysvetliť, čo to je? Lebo tak, ty to tak pekne skloňuješ, ale ja tak zhruba tuším, že je to teda asi taká nejaká akčnejšia skladba. Áno, je to taká akčnejšia skladba, kde sú vlastne vplyvy aj tej uhorskej folklórnej melodiky, takže je to veľmi virtuózne, samozrejme klavír sa tam môže ukázať svoje technické možnosti, je to veľmi ohnivé a je to také, fakt, že to virtuózna skladba také, že každý to chce počuť na predprestávkou krátko, alebo ku koncu koncertu. Je to také, že sa to dohrá, že proste wow. Je to také, že wow. No. My si teraz pozrieme pár fotografií z tvojho pôsobenia a tiež takého cestovania po svete. Mohla by si nám ich možno skomentovať? Áno, toto bolo na jednom recitále vo Švédsku, to bolo pred 2 rokmi, myslím. A toto sme potom ešte s kolegami, s ďalšími klaviristami na zmrzline po koncerte v New Yorku. Takže vy máte výhodu, že môžete chodiť na zmrzlinu, ale čo nemôžu klaviristi? Lebo speváci možno nemôžu zmrzlinu. Ale potom už môžu. Po vystúpení, či ani nie. A čo nemôžu klaviristi? Čo nám zakazujú? Klaviristi samozrejme musí dať veľký pozor na ruky. To znamená? Takže napríklad žiaden volejbal alebo basketbal. Alebo mne to takhle tak však moc nechýbalo, pretože ja som sa nemusela až tak angažovať ako volejbalistka. A toto je vo Viedni po jednom koncerte. A toto je relax potom. Takže klaviristi majú povinný aj relax. Oddychujú. Dobre, toto bol život teba, klaviristu, ktorého sme si vypočuli, alebo klaviristky, ktorej sme si vypočuli práve interpretáciu Liszta. Čo ešte takto klaviristi, ako si žijú ten svoj klaviristický život? Pretože viem, že oni sú možno takí individualisti v tom svete hudby, nie? Rozhodne áno. Ja si myslím, že práve to ma aj tak hlavne fascinuje na tom nástroji klavír, že možno aj seba samého zažiť v rôznych tých rolách, hej? Tak samozrejme ja sa inak cítim, keď hrám solo, alebo keď hrám komorne v nejakom triu, alebo keď hrám duo, alebo na 2 klavíroch. Proste klavirista má vždy tú možnosť zažiť
zažiť seba samého v nových rolách a ten repertoár je taký obrovský, že 3 životy na to nestačia, aby to človek tak orientačne prešiel. Takže to je úplne, že samozrejme, možno orchestri, to je už potom menej možností, nie? Ale tu sú také, že moderné skladby, kde sa žiada aj ten klavír, ale ináč určite tu máš pravdu, že je to fakt také, že individuálne, pretože ten klavirista je vlastne stále sám. Takže potom obyčajne to také, že poslucháč ide na koncert a vidí vlastne len ten vonkajší obal, hej, celej tej práce, ale samozrejme väčšina tej práce som ja vlastne sama s klavírom a sama prechádzam tie skladby a na koncerte vlastne potom už je rezultát tých veľa hodín práci a rozjímania, čo je za tým. V 19. storočí, keď žil Franz Liszt, tak väčšinou klaviristi, keď mali koncert, tak boli väčšinou tak rôzne pohodení v tom priestore. Viem, že teraz sú také nejaké pravidlá. Áno, tak teraz samozrejme už každý to očakáva, že keď idem na klavírny koncert, že je pódium a potom tam je klavír vlastne z boku a klavírista hrá z profilu. Ale to kedysi tak nebolo, pretože samozrejme aj tá inštitúcia ako koncertná sála není až taká stará. Kedysi to samozrejme bola výsadou šlachty, že si organizovali domáce koncerty doma. A v tých salónoch, samozrejme, každý salón bol iný a vždy ten klavír niekde stal v kúte, niekde stal centrálne, takže tým pádom aj ten klavírista vždy ináč sedel. No a potom vlastne je to zásluha, teda tak sa aspoň hovorí, českého virtuóza Duseka, ktorý bol veľmi pyšný na svoj pekný profil a ktorý potom to vyžadoval na svojich koncertoch, že on chce mať klavír, aby bol vždy z boku, aby teda ľudia mohli obdivovať ten jeho profil. No a to sa potom nejako stalo úzus a odtedy vlastne už každý to už berie, takže proste, že keď človek nemá pekný profil a chce byť klaviristom, tak musí to robiť. Tak má smolu, no. Ešte pri tej interpretácii viem o tom sedení z boku. A ty máš nádherné dlhé vlasy a viem, že aj ty si musela prejsť si určitou etapou, kedy si musela prestať hrať s rozpustenými vlasmi. Jasné, ono to je tak, že obyčajne tak, ako to človek seba vníma na pódiu, nemusí sa stotožniť s názorom poslucháča, alebo ako to vyzerá. A potom samozrejme veľmi pomáhajú aj videonahrávky, alebo ja to aj často robím, že keď cvičím, tak sa natočím aj na CDčko, aby som teda mala tú seba reflexiu, že ako to teda naozaj znie, lebo človek to inak vníma. No ja som samozrejme, keď som bola malá, tak som si myslela, že mám dlhé šaty a koncert a že musím si rozpustiť vlasy, že to bude také pekné, hej. A potom ešte aj môj profesor mi hovoril, že to nemôžeš tak, hej, že hráš ako za oponou. A potom fakt som si myslela, až keď to potom človek sám, potom keď seba zažije v roli toho poslucháča, tak potom tiež som mala možnosť zažiť klaviristku, ktorá má tiež krásne vlasy a tiež si asi myslela, že teraz to už je ten najlepší moment, hej. Ale proste ono to chýba, lebo poslucháč chce vidieť aj už tie emócie sa odzrkadlivia v tvári a ono to dotvára ten celkový dojem, hej. Takže ono je to veľmi dôležité. Fakt tie detaily potom veľmi rozhodujú, že aj voľba celkového outfitu, voľba programu, takže je to dôležité a odtedy teda vždy musím niečo vymyslieť, aby som mala tie vlasy vypnuté. Dnes nemusím hrať, takže možno ich mať rozpustené. To sa tešíme, že dnes to takto dá, ako celé ide. Pri tom vstupe na pódium si spomínala, že je veľmi dôležité, aby bol klavirista aj takým hercom a že 40% úspechu je v niečom ukrytých. V čom? V Určite áno, ja si myslím, že človek veľmi rýchlo ocení, alebo proste to je ten prvý dojem. To je takisto, ako to je v živote, tak je to aj na pódiu. A ono je to veľmi dôležité, tá koncentrácia pred tým koncertom. Známy klavírny virtuóz Vladimír Horovic dokonca povedal, že keď klavirista vychádza na pódium pred koncertom, tak je ten najosamelejší človek na svete, pretože nikto vtedy je fakt človek úplne sám a je to jedno, koľko ľudí je v sáli. Nemá nikoho, kto ho tam nejako vyvedie von, alebo kto mu vôbec nejakej forme je nápomocný. Takže musí si to nejako sám so sebou všetko urobiť a rozhodne, že tá koncentrácia je predtým a potom odtedy vlastne, ako som už na pódiu, už musia aj lebo samozrejme človek prežíva všeličo v tom súkromnom živote, ale to je na pódiu to nezaujímavé. No. Dobre, my sa teraz opäť vrátime chvíľočku na pódium a vypočujeme si tiež Franza Liszta, sonet 123, teda jeho zhudobnenie Petrárkovho sonetu 123. A je to, milí televízni diváci, načítané našim spolupracovníkom TLV s Ľudkom Malíkom a je to v taliančine z 12. storočia. A je to teda v podaní aj našej interpretky, klaviristky Petry Pogády, takže Francesco Petrarca, sonet 123. Quel vago,
impallidir che dolce riso d'un'amorosa nebbia ricoperse, con tanta maestade al cor sofferse che li si fece incontrà mezzo il viso. Conobbi allor sì, come in paradiso, vede l'un l'altro in tal guisa saperse. Quel pietoso penser ch'altri non scerse, ma vidi l'io ch'altrove non m'affisso. Ogni angelica vista, ogni atto umile, che giammai in donna ova amor fosse apparve, fora uno sdegno all'atto a quel chi dico. Chinava a terra il bel guardo gentile e tacendo dicea come a me parve: chi mi allontana il mio fedele amico. Tak toto boli slova Francesca Petrarku z jeho sonetu 123. Hral sa Franz Liszt, bohužiaľ trošičku zauradoval televízny škriatok, takže vypočuli sme si opäť La Campanellu, ale aj jeho dielo sonet 123, naozaj krásny. Tešíme sa ináč na vaše otázky divácké, ktoré môžete ešte stále písať na adresu doma@tvlux.sk alebo posielať správy na číslo 0905 208 209. Petra, Franz Liszt bol taký svetobežník, aj ty si svetobežník. Viem, že si sa narodila v Bratislave, ale od 5 rokov s rodinou žijete v Rakúsku, takže máš rakúske školy, takže ty si tiež taký Európan. Koľkými jazykmi ty vlastne potom hovoríš? Je to u teba dosť zaujímavé. No tak ja som vyrastala bilinguálne, takže som vlastne bola v takých dvoch svetoch. V škole a s kamarátmi teda vždy samozrejme po nemecky a doma s rodinou po slovensky. Mám ten kontakt so slovenskou